Čo som viac dozvestoval. Prišla novina od pána Davida, že pána Mária syna porodila. A vy, milé kresťania, či dovolíte, aby som zvestoval, ako sa pán Ježiš narodil? Dovolíme. Ja peknú pieseň, milí bratia, spievam vám. Ja musím pozrieť, kto tam vonku, za ním sa podívam. Gloria in excelsis Deo. Chodí, báček, Fedor. Pochodil som po horách, po dolách, po tých betlemských pustošinách. Zima ma znorila, prišla kveta pešta smrť vedela. A ja smutný, neveselý, čo som robiť mal? Pod kľúčkom som zaspal, fujaru som stratil, to by mi ju našiel, zlatým dukatom by som zaplatil. A keď znali, z akého rodu, hneď by ste bežali ku vašemu stolu. A ja z rodu kráľovského a potom ku Davidového. Mám troch bratov. Jeden chodí za ovcami, druhý chodí za kozami a ten treci, ten má také hodnosti, co všetkých psoch tak lape za chvosty. Chodu, bratku Stachu, možno som len tu strachu. O, Pán Ježiš Kristus. Čo voláš? Čo kričíš, bratku Fedore? Až ty nevidel moje ovce potopené po hore? Pán videl. Kde jednu, kde dva, kde tri. A prečo si mi nevrátil? Prečo som ti navrátil, lebo som nebeskú žáru videl. Malákom som povedal, aby nebrali kupca a bačkory, že zajtra nepôjdeme do Olí. Volím, ohňa pásy a na húre ovce pásy, ovčári z jabučen, národ tvoj nepúžen. Na tú statu, kde si ako bratka Kubu? Za horami, za dolami, zháňal ovce dohromady. Chodí, brače Kubo. Čiste Bože daj. Daj Bože. A Jakuba z Rimavskej soboty nenaučil som še nejakej roboty. Len kučky, pničky preskakovať a šumné dzivčatá milovať. Počkaj, bratku Kubičku, mám pri sebe šabličku. Jednu ovcu zarežeme, liter vína vypijeme a tak sa je zaspívame. Dopreše mal Kuba, to Janku mali. Preskakoval kučky, pničky, staré chlapy. Teraz se oženil ženu, s kačmi vybil nazad do domu. Teraz je za Kubu, nikto nechce dať. Nebude už Kuba, nezvežený mať. Kuba nemá syna dýmu, doní syna s kačmi do domu. Starý, poď do kyže. Otvírajte dvere, mojom antlagere. Či taký pán, otvor svoje dvere sám. Nemôžem otvírať, bo nemôžem pán cez iná. Či taký pán, otvorím si dvere sám. Česte Bože daj. A vy sebe tu žijece, pijece a mne starého psa vonka stáť necháce. Jak nás našli s tým ďablom etáty, budete všetké po kríži skakaty. Starý, ty nás nepocešuješ, ale do veľkého smutku privodzuješ. Kubičku, máš dáco? Čo majú, to dajú. Od sleničky do sleničky, daj starému borovičky. Šlivovičky. Od želenka do želenka, dobrá starému ciganka. Kubánka. Juhási, co ste učinili, spasce políhali, stado ste nechali. Povíce nám, pastuškové, co ste videli, že ste še tak o púlnoci šické rozbehli. Videli dieťatko krásne, pacholiatko narodené Betleheme. A ktože vám o dieťati toto povedal, ja by bol s vami tam šiel, keby som bol znal. Anieli spievali nám, oznamovali, že sa Ježiš narodil. A keď mi do tvoja prídeme, čo mi Ježiško obetoval z zeme? A ja ti Ježišku obetujem také člené blúčko, jak Pane Marličko. Bratku Stachu, poď Ježiško na zemi. A ja si Ježišku obetujem takú vodku siať, jak Pani Márii ručka byla. Kubo, poď Ježiškovi na operu. A ja si Ježiško obetujem takého barana,
so šenami budeš nosiť od večera do rána. Starý, poď Ježiškovi na oferu. Ja nepídu. Starý, tu paľunka. Keď paľunka, tá pídu. A ja si Ježišku obecím takú klovasu, co cez ňu šízeša či zarazil pašu. Keď mi naslana musíme dovali, pozbírame to dári. Vylejeme do lány, my všetko z vás pozbírame na dári.